V 12. kole 3. futbalovej ligy sa v súboji o ligové body stretli nováčikovia tejto súťaže. Domáca Lokomotíva Devínska Nová Ves hostila futbalistov z Pezinka. PSC Pezinok začal tento ročník o niečo lepšie ako Devínsko-Novešťania, veď pred týmto duelom im patrilo 6. miesto a na svojom konte mali 16 bodov. Na druhej strane stúpajúca forma Devínskej dávala tušiť zaujímavú konfrontáciu týchto dvoch mužstiev. Domáci hráči sa hneď od úvodu tlačili do súperovej 16-ky a snažili sa vytvoriť si príležitosti, z ktorých by prekonali Belicu v bráne Pezinka. Ideálna šanca na skórovanie sa im naskytla už 16. minúte, kedy Berezedi fauloval v 16-ke Šimončíka. Nariadený pokutový kop však Matiáš nepremenil. Táto situácia nijako neotúpila útočné snahy Lokomotívy, ktorej ofenzíva naďalej búšila do zadných radov Pezinka. V 24. minúte Lacko našiel ideálne Bakara a ten už svoju príležitosť zúžitkoval tak, ako sa patrí. ...1-0, no ale o 3 minúty neskôr mohlo byť vyrovnané. Našťastie pre domácich nikým nekrytý Ivanko poslal loptu tam, kam zrejme ani on sám nechcel. To však bol zo strany hostí ojedinelý záblesk a hrmieť mohlo na druhej strane, ale Šimončík trafil len Belicu. Polčasové jednogólové vedenie domáceho mužstva dávalo hosťom v druhej 45 minútovke stále ešte reálnu šancu niečo s týmto výsledkom urobiť. A pravdu povediac, aká taká snaha na ich strane aj bola, navyše keď Devínsko-Novešťania nepochopiteľne upustili z hry, ktorú predvádzali v prvom polčase, tak samozrejme viac ruchu začalo byť pred Šalamónovou bránou. Skončiacov sa 69. minútou hráči Lokomotívy predsa len trochu ožili a aj zásluhou bojovného Bakara sa lopta dostala k Šimoníkovi, ktorého strela tesne minula bránu Pezinka. V 81. minúte Čintala poslal loptu Bakarovi, ale ten sa pri zakončení veru tento raz nevyznamenal. Ten istý hráč mal ešte v samotnom závere zápasu jednu príležitosť, no už prakticky z brankovej čiary nemal väčšiu možnosť ohroziť Belicu v bráne hostí. Lokomotíva Devínska Nová Ves, PSC Pezinok 1-0. Tak pán trenér, máme za sebou druhé domáce víťazstvo v tejto súťaži. 1-0 síce, ale určite 3 body sa rátajú. Áno, súhlasím. Prvý počas si myslím, že boli sme aktívni, boli sme rýchlejšie pri lobde, mali sme zúžený ten priestor, chodili sme, pohybe sme hrali, sme mali šance, škoda 11 sme zahodili, ale šance sme mali, cez počasom chalaňov nabadal, lebo začali sme voziť tú lobdu, som ich nabadal, aby hrali rýchlejšie, proste kolmejšie a druhý polčas sa mi zdal z našej strany, a keď sme sa strachovali o to víťazstvo a sme neboli slabší výkon, sme podali druhý polčas a som sa bál, že sa na to môže vypomstiť, no ale chvála Bohu, ostalo to tak, jak to ostalo a sme spokojní. No môžeme pracovať teraz celý týždeň a ideme do Ivanky, no a uvidíme, no chceli by sme bodovať aj tam. Čiže daj do každého zápasu tak ideme, no a uvidíme. No. Ja zatiaľ som spokojný, hlavne s víťazstvom som spokojný. Ja si myslím osobne, že tento tým je konkurencie schopný hrať vyrovnané zápasy s každým iným mančom v tom tretej líky a dneska sa to takisto ozakadlilo, že sme hrali veľmi dobrý futbal, hlavne v prvom počase som bol spokojný a bolo to naozaj zápas, na ktorý sa dalo pozerať. Keď sa trošku pozrieme späť, neviem, či ste bol na zápase v Rohožníku. Dá sa to nejakým spôsobom porovnávať tieto dve mužstva, tieto dve súperi? Tak do Rohožníku sme prišli s tým, že nemáme čo stratiť. Aj keď sme pri počasí, trúfam povedať, boli iniciatívnejší ako domáci, ale Rohovce nás nepustili do nejakých vážnejších záležitostí, aj keď neodpískali vyloženú jedenásku, ktorá bola na Bakara. A to je asi môj subjektívny názor, ale proste neodpískali jedenásku a v druhom počase už domáci prebrali iniciatívu na svoju stranu a dohrali zápas do víťazného konca.
Ideme teraz do Ivanky, je to taký super, kde by sme mohli bodovať. Tak ja si myslím, že v Ivanke by sme mali bodovať naplno, pretože Ivanka má svoje vlastné problémy, ktoré sa mi priniesli. A náš tým je dobre naladený, hlavne teraz víťazstvom v domácom zápase a dneska sme naozaj odozdali dobrý výkon a myslím si, že v Janke by sme mali bodovať. Za akým miestom po skončení jesenej časti, keď ešte teda máme predsedov zo pár zápasov, by ste bol spokojný? Tak my sme išli do súťaže s tým, že aby sme zachránili tretiu ligu a myslím, to sa nám dobre darí, lebo a dneska sme potvrdili to, že máme na to, aby sme tretiu ligu zachránili a to naše predsazatie a to, aby sme skončili do 10. miesta tabulky, myslím po celej časti a súťaže. Takže vypadá to zatiaľ reálne? Reálne to vyzerá, lebo hovorím, náš tým sa prijavuje tak, že je naozaj ten, ktorý môže toto miesto dosiahnuť.